Ahojte, moje meno je Vladi a spolu s kreatívnou skupinkou Timber Foundation pomáhame našim firmám pochopiť, prečo je diverzita talentu a inklúzia ich firemnej kultúry dôležitá priorita na prežitie zajtrajška. Na prvý pohľad veľmi zložité pojmy a pritom úplne jednoduché koncepty. Keď si skúsite predstaviť, že máte v týme 10 produktových manažeriek, bielých žien, všetky s podobným vzdelaním, podobného zázemia, majú rovnaké názory a všetky majú okolo 25 rokov. Katarína Berg zo Spotify hovorí, že čo sa stane, pravdepodobne nič kreatívne, nič inovatívne. A je to veľmi jednoduché, totižto keď máte ľudí, ktorí rovnako zmýšľajú, pravdepodobne vytvoria produkt pre veľmi úzkú skupinu populácie. Pravdepodobne sa v tom procese tvorby na väčšine veci zhodnú a teda ten proces je ochudobnený o kreativitu, o challengeovanie, experiment, všetky veci, ktoré sú dôležité k tomu, aby ste vytvorili niečo nové, niečo progresívne. Tiež je dôležité, aby firmy pochopili, že diverzita a inklúzia nie sú len o politickej korektnosti a o tom mať super image. Naopak sú to veci, ktoré sa spájajú s tou kreativitou, inovatívnosťou, schopnosťou vytvoriť produkt by a schopnosťou byť udržateľný a v konečnom dôsledku posunúť svoj rast a biznis, svoj ekonomický growth. Otázka, ako na to, čo funguje, čo nefunguje, o tom 31. mája na Vice Fore. Budem sa na vás tešiť.